Pozor. Musím ísť chytrejšie, lebo nevidím. Neboj sa. Skočili. Zapíte 2 metry. Praví Maďo, že TM Racing a už by sme boli do 3 ráz. To čo je TM Racing? Tá Paťová motorka. Áno? No. Som na TM Racing? No. Ale kde je to? Tokio Drift, do piče. Tu bude Tokio. Chyba, šiel som zle na kole. Nevadí, to hen tam to dobehne. Áno, lebo to ona... Končí, že? To je za chvíľu. Ona aj končí, že? Za chvíľu. Boha, to je šialené. Blinker. Tak toto bude iné video, chlapi. Kurva. Tak, to nevidím. Ale čo vidíte? A akurát som si myslel, že chytím. Nechytilo. Neviem. Dúfam, že mňa tu do Sikura nebude čakať. Potom ostaň sedieť, ja to ešte teba natočím. Ešte teba natočím a... Ešte Evu som nemal stretnúť. Prečo? Lebo jebnú. Najebe sa? No isto. Snad mi to vydá, kto zavrel bránku. To piče, na čo si zavieral tú bránku? Však vytlačíme, ostaň sedieť.